Čaute Androidiaci, vítame vás pri dnešnej videorecenzii a vás poslucháči vítame pri dnešnom podcaste. Dnes máme pre vás jedny dlhodobé skúsenosti so smartfónom Huawei P9, ktorý testoval náš kolega Fero. Ahojte. A Fero, rovno ti dám otázku, koľko si používal tento smartfón? Tak Huawei P9 sme mali v podstate od jeho predstavenia minulý rok a teda prischol mne v redakcii. Tak som sa ho aj ujal, takže som ho s istými predstavkami používal v podstate od toho apríla alebo od mája, keď sme ho dostali, minulého roka. Takže je to takmer celý rok, aj keď samozrejme s istými predstavkami, lebo keď testujeme niečo, nejaké nové zariadenia, tak tento žiaľ musím odložiť a používať teda tie novinky, čo testujeme. A samozrejme ešte som mal teda jednu nehodu pred letom, keď mi vypadol Huawei P9 z vrecka a rozbil sa mu predný displej. Takže ten čas, mesiac alebo koľko bol v oprave, ale tak dá sa povedať, že... Od mája to je dobre dlhá doba a myslím, že máš celkom také objektívne skúsenosti a názor. Tak skúsme začať s tým, ako si už naznačil, smartfón utrpel nejaké zranenia povrchové, tak skúsme začať od tohto vonkajšieho výzoru. Takže po dlhodobých skúsenostiach môžeš povedať, že čo, smartfón sa škrábal, ničil, ako vyzerá displej a podobne. Tak skúsme... Tak musím povedať, že potom takmer roku používania vyzerá ten telefón v podstate ako nový, je tam pár škrabančekov nejakých malých. Musím povedať, že teda nejako veľmi som ten telefón nešetril, nenosil som v žiadnom púzdre, nemal som žiadnu fóliu na displeji. A takže Ty si barbar. Nie, akože pre mňa je barbarstvo, že si dám na pekný telefón nejaký škaredý kryt. Alebo... Takže vyzerá v podstate ako nový. Sú tam nejaké škrabančeky, najviac akože sú badateľné okolo šošoviek displeja vzadu na, teda na tom zadnom sklíčku, ktoré chráni fotoaparát. Ale sú také malé, akože v tých dlhodobých skúsenostiach na webe som sa to snažil aj odfotiť. Nájdete tam aj fotku. Podľa mňa vôbec neprekážajú, takže nemajú vplyv na funkcionalitu toho fotoaparátu. Takže... Ne, pri fotkách to teda neprekáža, hej? Nie, vôbec. Sú to také nevýraznejšie škrabance. Je to spôsobené tým, že človek, keď si pokladá telefón, tak samozrejme ho pokladá tou spodnou časťou a tam teda najviac dochádza k styku s nejakými časticami, čo sú nás toho nejaký práh, alebo ktorý spôsobí teda poškrabanie. A samotný displej, čo trpí nejakými škrabancami, jazvami? Vzhľadom na to, že bol teda vymieňaný minulé leto, je to tak, akože to je koľko pol roka, možno, niekoľko mesiacov, tak za ten čas sú tam fakt iba miniatúrne škrabančeky, ktoré bežne neuvidíš pri bežnom používaní, musíš sa na ne pozerať po nejakým úhlom, aby tam bol nejaký odraz, ale ináč vyzerá ako nový. Takže celkom odolné sklo na jeho povrchu. A ako sa chovala kovová konštrukcia? Tak dá sa povedať, že toho zniesla veľmi veľa a dá sa povedať aj to, že vyzerá fakt ako nová. Sú tam isté známky používania, ale to je myslím, že úplne bežné. Tie hrany sú trošku poodierané a možno je tam nejaký 1-2 ťukance na konštrukcii, na rame, ale inak nevidím tu žiadne známky používania. Takže toto by sme mohli zhrnúť do plusov, povedzme. Áno, určite. OK. Okrem vonkajšieho používania sa nejaké tie známky určite prejavia aj na rýchlosti operačného systému, respektíve mohli by sa. Tak nám povedz, zaznamenal si nejaké výraznejšie spomalenia alebo ako celkovo sa choval operačný systém? Tak telefón vlastne prišiel ešte s Androidom 6.0 Marshmallow, ak ma teda pamäť neklame. A v tej dobe teda fungoval so staršou nadstavbou EMUI a musím povedať teda, že fungoval spoľahlivo, ale vzhľadom na to, že výkon toho zariadenia nie je až tak vysoký, ako ponúkajú niektoré vlajkové lode, ako je Samsung Galaxy S7 Edge alebo jemu podobné zariadenia, tak v istých situáciách som teda pozoroval, že ten výkon, alebo teda rýchlosť toho operačného systému mne osobne nestíha. V niektorých akože vypetých situáciách som to nazval v mojich dlhodobých skúsenostiach, keď človek sa snaží urobiť niekoľko činnosti alebo operácií veľmi rýchlo za sebou medzi viacerými aplikáciami, tak mne už to nestačilo osobne a už som tam teda ten telefón sa dá povedať trošku zasekol. Takže lagovanie bolo. Lagovanie bolo. Ale povedz, čo znamená pre teba niekoľko operácií? Riešil si niečo napríklad na čete, maily, alebo si hral nejaké hry, alebo že ešte presnejšie opíš, čo to znamená? Tak napríklad, najviac som to teda pozoroval, napríklad keď sme na nejakej tlačovke,
niečo si potrebuješ odfotiť, potrebuješ to rýchlo poslať, medzi tým niečo píšeš kolegovi do kancelárie, že čo tam akože nejaké nové informácie, a medzi tými jednotlivými aplikáciami, fotoaparátom, chatovou aplikáciou, my tam máme ešte Gmail, Slack, a medzi tým všetkým, tak proste človek to pozná, že to ide pomalšie. Tak povedzme, že mohlo ísť o taký trochu náročnejší multitasking, áno, ale pri bežnom používaní nebolo nejaké výrazné spomalenie? Pri bežnom používaní je to úplne v poriadku. Ferry, okrem spomalenia občasného operačného systému, si hovoril aj o miernom spomalení fotoaparátu. Bolo to niečo pri spúšťaní, alebo pri až potom pri napríklad aplikovaní nejakých efektov, alebo foťak je dosť funkcionalita, ktorú ľudia využívajú, takže... No, ja osobne som teda postrehol najmä problém s tým, že človek, keď potrebuje rýchlo spustiť fotoaparát, aby zachytil nejakú momentku, tak v prípade Huawei P9 to chvíľu trvá, kým sa spustí. To mňa osobne akože najviac prekážalo, lebo človek niekedy fakt potrebuje ten fotoaparát rýchlo spustiť a rýchlo odfotiť. Dieťa sa rýchlo hýbe, presne pes tak uteká. Áno. Lenže v tomto prípade to trvá možno aj niekoľko sekúnd, čo už je teda dostatočne dlhá doba na to, že tá momentka je preč. Ale dá sa povedať, že potom, keď už je človek v tej aplikácii ako fotoaparátu, tak tam to funguje už plynulo a rýchlo. Keď sme pri fotoaparáte, tak skús nám ešte opísať kvalitu fotografií. Bol si s ňou spokojný, alebo zaznamenal si tam nejaké neduhy na tých fotkách alebo na videu? Ešte povedz tieto skúsenosti. Tak ja osobne som dosť náročný používateľ, čo sa týka kvality fotoaparátu. A musím povedať teda, že ja som po roku ešte stále spokojný s Huawei P9. Má duálny fotoaparát, mne sa veľmi páčilo, že čo urobil Huawei, že tam zakomponoval aj monochromatický režim. Ďalej sa mi veľmi páčili, alebo teda vo všeobecnosti u smartfónov Huawei sú veľmi podarené špeciálne režimy pre fotenie hlavne teda v noci, nejaké svetelné grafity, zachytenie koncových svetiel automobilov. Dajú sa s tým robiť veľmi zaujímavé zábery a myslím, že je to veľká pridaná hodnota pre toho používateľa, že nemusí vymýšľať, ako niečo odfotiť, nemusí stiahovať ďalšie aplikácie, proste použije to, čo už má v telefóne. Nemusí ďalej nič riešiť. A čo sa týka samotnej kvality fotografií, tak myslím, že je to vzhľadom na cenu, je tá kvalita akože na vysokej úrovni a podľa mňa sa môže porovnávať aj s drahšími kúskami. Po fotografiách prejdeme ešte k videu, aj to je dosť dôležitá funkcionalita, takže ako je to s videom? Tak pri videu ma trošku sklamalo, že telefón nepodporuje 4K video, čo už je dnes pri vlajkových lodiach štandardom. Natáčať sa dá iba vo Full HD, ale tá kvalita toho videa je skôr taká priemerná, mňa osobne ničím nezaujala. Dá sa povedať, že mohla byť lepšia. Vzhľadom na to, že to je vlajková loď, tak by som očakával, že to bude lepšie. OK, Fero, ešte som si všimla, zabudli sme, na zadnej strane sa nachádza snímač otlačkou prstov, tak ten fungoval ako rýchlo, pomaly, dalo sa naň spoľahnúť? Ten je veľmi spoľahlivý, ja osobne teda som ho používal každý deň, mal som tam vždy nastavené teda odomknutie obrazovky a nestretol som sa so situáciou, že by nezareagoval správne. A má aj nejaké ďalšie funkcionality? Áno, má. A využíval si ich? Nie. Iba na odomknutie som ho používal. Ale okay, akože tak sú tam na výber nejaké ďalšie veci, ktoré si používateľ môže zapnúť alebo vypnúť. Jasné. Dobre. Počúvaj, veľmi dôležitou vlastnosťou smartfónu je aj batéria, pretože potrebujeme s ním fungovať minimálne jeden celý deň. Takže dokázal si s ním fungovať aspoň jeden deň? No, minimálne jeden deň určite. A teda mne osobne postačoval ten telefón, alebo teda batéria toho telefónu niekedy aj na 2 pracovné dni. Fakt? Čiže jeden celý deň a druhý pracovný deň akože tých 8 hodín, čiže do nejakých 30 hodín sa pohybovala tá výdrž s tým, že displej bol zapnutý nejaké 3 hodiny. Takže dosť sa to menilo, to je nebol akože si závislosti. Až taký intenzívny používateľ, dajme tomu? Ťažko sa to priemerne takto povie, lebo ja používam telefón napríklad aj na Wi-Fi hotspot, kde akože displej nie je zapnutý, alebo na streamovanie hudby cez Spotify, takže tam vlastne tiež to zohráva nejakú rolu. OK. S batériou si bol ale teda tiež spokojný, dokázal si sa dostať aj na 2 dni. Áno.
Feri, a prejdime k záverečnému hodnoteniu. Toto nie je reklama, jednoducho sú to dlhodobé skúsenosti. Ty si tento smartfón používal dosť intenzívne, tak povedz, odporúčil by si kúpu tohto smartfónu? Tak ja si myslím, že aj po roku, po takmer roku od jeho predstavenia je Huawei P9 veľmi dobrý telefón, ktorý uspokojí väčšinu používateľov. A myslím si, že tie plusy prevažujú nad mínusmi. Konštrukcia veľmi dobrá, výkon maximálne postačujúci, displej taktiež výborný. Sú tam nejaké muchy, ktoré sme už teda spomenuli vo videu, ale ako celok hodnotím teda Huawei P9 na výbornú. Fero, ďakujem ti veľmi pekne, že si to takto celé zhrnul. Vám ďakujeme za pozornosť a ak sa chcete dozvedieť ďalšie dlhodobé skúsenosti o ďalších iných smartfónoch, tak určite sledujte náš web. Čaute, niekedy na budúce. Ahojte.